Ahojte, aké krásne jesenné novembrové počasie však. Ahojte, vítajte na mojom kanáli Fanatik a dnes tu mám zaujímavý mestský bicykel, ktorý som strašne chcel testovať, ale v lete, už nepodarilo sa a testujem ho teraz. Je to PVI Libon a má dve baterky, aj keď sa to možno že úplne nezdá. Je to bicykel, ktorým okrem toho má možnosť odblokovať rýchlosť na 35 km za hodinu. Ako som už hovoril, máme tu dve baterky, možnosť zrkadliť GPS-ko priamo na displeji. Viete tu mať aj smart lokalizátor a množstvo ďalších funkcií, medzi ktoré hlavne patrí pohon na remeň, že tu nemáme štandardnú reťaz ani prevodovku inú s nejakými prevodmi a tak ďalej. Ale toto je niečo extra. A je to niečo extra aj v tom, že je to bicykel, mestský bicykel s najširšími gumami, aké som doteraz ja videl na takýchto 20-palcových prckoch. A myslím si, že toto video bude veľmi zaujímavé. Tak začíname. A povedzme si teraz, odkiaľ tento fešák prišiel. Nuž, prišiel z európskeho skladu populárneho e-shopu Geekbuying a ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať tento kúsok, pretože mňa nesmierne tento bicykel nadchol, keď som ho prvýkrát videl pri predstavení. A aktuálny kupón a odkaz nájdete vždy v popise tohto videa, takže ak vás zaujal tento bicykel PVI Libon, tak si pozrite aktuálny dobrý deal v popise tohto videa. Nuž, a vy určite budete chcieť vedieť, čo všetko také zaujímavé na tom je, keď som z toho taký nadšený. Však tak sa poďme pozrieť na základné parametre tohto bajku. Celková dĺžka Libona je veľmi kompaktných 153 cm. Núža výška riadidiel môže byť od 115 do 125 cm a výška sedadla sa dá nastaviť od 75 po 100 cm. Mňa veľmi teší, že Libon na pomery mestského e-bajku má pomerne široké 62 cm riadidlá. Kolesa ma hneď zaujali. Sú samozrejme 20-palcové na špicových chromových grafikoch, ktoré bicyklu dodávajú taký šmrnc a fúkame ich na 40 PSI. Všimnite si šírku DZN pneumatik až 6 cm. Jednoznačne ide o najširšie pneumatiky na 20-palcovom mestskom e-bajku, aké som doteraz videl. Určite vás bude zaujímať vnútro a baterky. Tie spolu majú niečo málo cez 20 Ah a bežia na 36 V systéme. A pre mňa perfektným prekvapením je až 18 A ovládač, ktorý ponúkne po odblokovaní parádny výkon, ale o tom trošku neskôr. Brzdy sú hydraulické a dvojpiestikové, s priemerom kotúča 160 mm a brzdia celkom spoľahlivo. Vidlica je v podstate základná, pružinová, so zdvihom maximálne do 5 cm a na môj 110 kg vkus je trochu mäkká. Mňa upútal najmä motor, pozrite sa, aký je mohutný. Nechce sa mi veriť, že má 250 W, ale má to aj pekne vyrazené priamo na rotore. Avšak spolu dokáže tento motor vyvinúť maximálny výkon až 800 W, čo je nesporne dosť aj pre mňa ako 110 kg jazdca. Použitý tu máme remeňový systém, a teda nemáme prehadzovačku ani pastorky, len 22 zubové zadné koliesko a vpredu sa nachádza 58 zubový prevodník z BCD 130, takže tu bude možné zameniť prevodník s väčším množstvom zubov pre lepšiu kadenciu vo vyšších rýchlostiach. Remeň by mal mať životnosť až 30 000 km, čo je viac než dosť. A v rámci asistencie pri pedálovaní sa tu nachádza senzor tlaku a rozhodne zaujme aj toto transportné koliesko. Predné svetlo je taký priemer a ja som rád, že je tu uchytenie na Julep plug, takže by to nemusel byť problém vymeniť za niečo lepšie a kvalitnejšie v prípade potreby. No, zadné svetlo tu absentuje. Súčasťou jednej z batérií je aj zadné svetlo, ktoré sa automaticky zapne, keď zapnete aj baterku. Celkom dobre vymyslené, ale mne tu proste chýba ešte brzdové svetlo. Zostava na kokpite je veľmi jednoduchá a nič sofistikované. Všetko na dosah ruky. Čo tu mne ale chýba je cyklosvonček, na ktorý ľudia na cyklochodníkoch dobre reagujú. A na dobre viditeľnom mieste sa vyníma štítok informujúci o roku výroby, váhe bicykla či adrese výrobcu, ako aj CE certifikát. A čo váha? Nechce sa mi veriť, že tento e-bike má len 18,6 kg. Neskutočné. A takto nejako vyzerá Libon znútra. Veľmi sa mi páči, že všetko sú tu vodeodolné Julep konektory. Toto je prevodník, taký splitter na obe baterky. A čo sa mi tu úplne že najviac páči je to, že tu máme 18 plus minus 1 A ovládač a aj som si všimol, že ten bicykel ide a jazdí dobre a lepšie. A vo vnútri je celkom dosť miesta ešte na to, aby tam vošiel aj ten AirTag, ktorý je v balení.
Ale inak super, ja som veľmi spokojný s tým, ako to tu vo vnútri vyzerá. Fakt, good job. Určite vás bude zaujímať aj to, čo som povedal na začiatku tohto videa, že tento bike má určité veľmi zaujímavé featurey. No a poďme si o nich niečo povedať, pretože ten bike má zaujímavý smart display, ktorý viete prepojiť s aplikáciou BikeGo a nielen to. V tom displeji viete nastaviť zo pár užitočných funkcií, avšak možno jedna vec mi tam trošku vadí. Tak poďme si pozrieť featurey. Hneď prvou featureou, ktorú potrebujete vidieť, je rozšírené nastavenie displeja, kde sa dá pár vecí nastaviť, ale len obmedzene. Najdôležitejší tu je podľa mňa zero štart a zapnutie-vypnutie tempomatu. No je tu aj jazyk čeština, čo vidím úplne prvýkrát pri podobných displejoch, aj keď niektoré preklady sú viac ako úsmevné a skôr nezrozumiteľné. Ale ak sa chcete spárovať s aplikáciou BikeGo, potrebujete ísť do nastavenia Bluetooth a dostať sa do párovacieho režimu. Presne teraz sa vám v appke ukáže bike a vy si ho môžete pridať a vidieť základné parametre. Nastaviť sa toho veľa nedá, ale to zrkadlenie navigácie môže byť užitočné, ale to vám ukážem v ďalšej feature. Druhou featureou je chytrý lokalizátor na báze Bluetooth pripojenia. Stačí ho aktivovať, pomenovať a potom umiestniť v bajku na vami obľúbené miesto. Ja som si zvolil miesto pri ovládači, no teda dúfam, že je to nenápadné však. Jednou z užitočných funkcií Libona je odblokovanie maximálnej rýchlosti a teda aj maximálneho výkonu, pretože zabalený vám príde o maximálnej rýchlosti 25 km za hodinu a ja som veľmi rád, že výrobca tu ponúka aj možnosť doplnenia plynom. Komu to nevyhovuje, pretože sa bojí polície a týchto vecí, môže si tam nahodiť naspäť pôvodný grip, ktorý vyzerá rovnako ako tento ľavý. Takže maximálka je 25 km za hodinu. Odblokuje sa to veľmi jednoducho. Vypneme si displej. OK, mám to vypnuté. Stlačím a držím brzdu. Zapnem displej. A nejakých 12 sekúnd držím stále túto brzdu. Po tomto uplynutí sa nám zvýši rýchlosť približne na 32 až 35 km za hodinu v závislosti od baterky. OK, to by malo stačiť. A môžete krásne vidieť, že rýchlosť je na 39 voľnobehových, čiže pod záťažou tu bude 32 km za hodinu zhruba. Čo je ale super je to, že ten bike má aj odomknutý maximálny výkon, pretože keď je zablokovaná rýchlosť na 25 km za hodinu, tak je to také mľandravé, je to tých 37 Nm alebo koľko to píše výrobca, ale po odblokovaní tá rýchlosť a tie newtonmetre idú až na 50 Nm. To znamená, že ten výkon je od počiatku hneď intenzívnejší, svižnejší a je to radosť s týmto bajkom potom jazdiť. Takže kto má možnosť si odblokovať Libon, tak tomuto naozaj odporúčam, ten zážitok z jazdy je enormne väčší. No a poslednou feature je zrkadlenie navigácie z appky na displeji bicykla. Ale keď som to testoval dlhšie, tak aplikácia BikeGo si pýtala nejaký poplatok za používanie tejto feature, čo sa mi vôbec nepáči. Napríklad taká appka od Adobe Bikeov, ktorá má rovnaký displej ako PVI Libon, takéto obmedzenie nemá a jazdec to môže používať ako dlho chce. A v rámci tohoto displeja počas navigácie vidíte naozaj maličké hodnoty, ktoré sa v rýchlosti a v premávke trochu ťažšie čítajú. Čiže pre mňa osobne je skôr lepšie využiteľná navigácia priamo z nejakej navigačnej aplikácie. A ja som veľmi zvedavý na to, aká to bude maximálna rýchlosť, iba čisto na plyn. Zaujímavé je, pre mňa je to trošku smutné a sklamanie, že ten plyn ide iba na nulke, že sa to nedá nastaviť, aby to išlo aj na 1., 2., 3. stupni. A výhoda je tu, že tu máme tempomat. A ja pekne zrýchľujem. To sa mi páči. Mám vraj 32 km za hodinu aktuálne. 33, 34 displejových s jemným protivetrom a idem až do 35 displejových. Myslím si, že idem o čosi menej, ale vy to uvidíte určite podľa GPS, koľko reálne idem. Ja si to hodím ešte asi raz, ale to, že tu mám tempomat a ten sa aktivuje, keď 5 sekúnd budete konštantne držať plyn. Samozrejme, dá sa
funkcia tempomatu aj vypnúť, ale to je paráda, ja si idem 35 km za hodinu plus minus a som veľmi s týmto spokojný, že to má tú možnosť, že potom odblokovaní to ide úplne inak. A celkom dobre sa to správa, aj keď tu mám korene, tak tá vidlica je síce hlučná, ale tlmíte nárazy veľmi dobre. Dobre, poďme si to teda vyskúšať teraz na 3. rýchlostnom stupni. Tak ako som už hovoril pri odblokovaní rýchlosti, je cítiť, že ten bicykel proste jednoducho odblokoval svoj potenciál, úplne ide výborne. Ale čo je tu problém, že ten prevodník má iba 58 zubov a pri rýchlosti nad 20 km za hodinu už tu mám ghost pedaling. To znamená, že šľapem ako motorová myš a nič to nejde poriadne. Hej, teraz šľapem fakt, že s obrovskou rotáciou a cítim, že ten bicykel aj napriek tomu stále ešte dopomáha, ten motor stále dopomáha, takže to odblokovanie nie je iba na plyn, ale aj na pedalovanie. Ja už mám na ceste z AliExpressu väčšie koliesko, teda väčší prevodník so 70 zubami a aj väčší remeň. Je to investícia zhruba za 150 eur, čo je pomerne dosť, ale malo by to zlepšiť kadenciu a v jednej facebookovej skupine som videl, že si to borec dal a že je s tým spokojný, pretože nemá žiaden ghost pedaling ani pri rýchlosti 20 míľ za hodinu, čo je asi okolo 30 km za hodinu. A to sa mi ráta, pretože tento bicykel má proste dve baterky, má tam v podstate 800 W výkon v píku a má iba 18,6 kg. Nemusím to poisťovať, nemusím s tým nič riešiť, čo sa týka nejakých vládnych vecí alebo nejakých dopravných značiek a bla bla bla. A to sa mi veľmi páči. Tým, že tu máme torque senzor, tak samozrejme zaberá to extrémne rýchlo. Hneď, keď do toho sa trošičku opriem, tak hneď mi to púšťa šťavu. Ja som s týmto viac spokojný a pre tieto remeňové typy bicyklov, ktoré nemajú žiadnu prejazovačku ani nič takéto, tak ten torque senzor je tam podľa mňa, alebo snímač senzoru tlaku je podľa mňa lepšia voľba. Ale je to, po odblokovaní je s tým naozaj zábava jazdiť. Úplne super. Škoda, že keď mám teraz tú trojku, že neviem ísť čisto na plyn aj. Neviem, prečo to je takto nastavené. Ja by som veľmi chcel vedieť, prečo to výrobca takúto taktiku zvolil. Radšej by som bol, aby to fungovalo aj s tým. Mám teraz trojku a idem takýmito hore stúpaniami, ktoré vedú k diaľnici a popri diaľnici tu máme cyklochodník. Tu sa nedá nikde rozbehnúť pri týchto nadjazdoch, takže sa spolieham vyslovene iba na to, že ako mi pomôže motor a ako je to nastavené. Mám to na trojke, ale áno, samozrejme ja cítim, že trošku tam dávam tej síly, mne to vôbec nevadí, ale nemám s tým najmenší problém. Vôbec. A tak si to predstavujem, aby e-bike fungoval proste, aby som to mal 100% pod kontrolou a pri tom torque snímači to mám pod kontrolou. Proste zašliapnem, ide to hneď, prestanem pedalovať, vypne sa motor. Takže je to absolútne bezpečné a to sa mi na tom páči veľmi. Samozrejme, bude dobré, ak zmiením aj brzdy. Brzdí bicykel PVI Libon naozaj veľmi dobre. Máme tu hydraulické brzdy, ten bicykel nie je ťažký, takže brzdí to okamžite. Ak chcem, zaflekujem okamžite, kedy chcem. Takže ja som s brzdami v podstate maximálne spokojný. A tieto široké gumy, to je naozaj pecka, a to z toho dôvodu, že ak prechádzam nejaké nerovnosti a hlavne na riti to cítim, že nemám nejako odpružené sedadlo a keď vidím, že idem nejakými cestičkami, takými, ktoré sú nerovné alebo majú nejaké hrbole, tak lepšie to zvládam. Mám aj lepšiu kontrolu nad bicyklom, pretože tá guma je naozaj široká, má 6 cm. To je akože dosť, by som povedal. A pekne to kopíruje aj tie zákruty. A dokonca tieto gumy som vôbec nikde nenašiel. Ani na AliExpresse, ani na iných nejakých, možno že aj európskych e-shopoch alebo azijských e-shopoch. Vôbec. Čo mi príde docela dosť divné. Poďme sa porozprávať trošku o dojazde, pretože
táto duálna baterková verzia by mala mať dojazd 260 km. Samozrejme, nie s jasom ako som ja. Aj počas toho rýchlostného testu musíte brať ohľad na to, že spolu s oblečením, ktoré na sebe mám a mal som aj ruksak, tak som mal 115 kg minimálne, hej. A ten dojazd sa počíta určite s ľahším jazdcom. Druhá vec je tá, že ak máme teplotu pod 10 stupňov Celzia, tak rapidne klesá ten dojazd. To znamená, že ten dojazd môže byť menší o 20 až 30%, keď testujete veci ako ja testujem a testujete ich v zime. Čiže mne sa podarilo urobiť 40 km dojazd tým, že mi ostalo ešte 20% batérie. 40 km si poviete, to je nič, keď je tam 260 km, hej. Tých 260 km určite mohlo byť dosiahnutých so 70-kilovým jazdcom, so zablokovaným bicyklom do 25 km za hodinu, kde vlastne máte aj zablokovaný výkon, takže ide vám ten bicykel možno, že tak z polovice maxima z toho, čo dokáže. Druhá vec je tá, že ja som ten dojazd robil asi tak, že polku tej jazdy som išiel na tempomat. Tento bicykel má tempomat, čo je vynikajúce, pretože málo ktorý takýto mestský bicykel vôbec tempomat má. A berte to tak, že ja mám fakt tých 115 kg, to nie je málo na takýto malý bicykel. Nejakých 10% vám môžu spraviť aj nafúkané gumy. To znamená, ak povedzme NGV 520 má možnosť fúkania pneumatik až na 55, neviem či nie až 60 PSI a tuto máte maximálne na 40 PSI, tak je to rozdiel. Sice jazda bude príjemnejšia, ale dojazd bude o niečo nižší. Ale aj tak si myslím, že ten dojazd mohol byť o niečo lepší alebo mal byť o niečo lepší. 520 používa značkovú baterku Samsung. Tu som sa nedozvedel, aké sú tam články, takže beriem za to, že tam asi nebudú Samsung alebo LG články. Takže je tam ten dojazd možno, že trošku menší, ako som očakával, ale tiež beriem to tak, že mám 115 kg, mal som ten bicykel odblokovaný a išiel som iba na tretí režim. Ak som pedaloval, išiel som iba na tom najsilnejšom, najrýchlejšom režime. Poďme si teraz povedať niečo o tých dobrých a zlých vlastnostiach PWI Libon. V prvom rade to dobre, to najlepšie pre mňa osobne je dizajn. Ja som ešte nevidel mestský bicykel, ktorý by tak upútal pozornosť ako PWI Libon. Preto som si vybral aj túto kombináciu sivo-striebornú, pretože tie rafiky s poustou sivou a čiernou farbou dokonale podľa mňa sedia a veľmi sa mi páči ten remeň a ten prevodník, ako je to farebne zladené a skombinované. Naozaj to vyzerá veľmi dobre a zároveň s tým dizajnom sa mi páči, že tu sú až 6 cm široké gumy. A tie gumy navyše majú reflexný prvok po stranách, takže v podstate tieto odrázky by to ani nemuseli byť, pretože tie odrázkové lemy to budú perfektne suplovať a vyzerá to podľa mňa aj tak dosť štýlovo. A veľmi dobrou správou je aj to, že vidlica je síce hlučnejšia, ale za to pruží veľmi dobre. Pre mňa osobne výbornou správou je aj to, že tu máme plastové blatníky, že nie sú hliníkové, že výrobca to vyslovene nechcel síliť do rovnakej farby ako je frame, tak to vlastne sú čierne blatníky, podľa mňa tam veľmi dobre sedia a ja som vždy radšej, keď sú tie blatníky plastové, ako by mali byť hliníkové. Mňa veľmi teší, že tu máme snímač tlaku, respektíve torque senzor, ktorý presne zabera vtedy, keď potrebujem. To znamená, keď zatlačím do pedálu, hneď cítim tú odozvu z motora a ako silno zašliapnem do toho motora, tak silno proste ide aj ten bicykel. A hlavne som to cítil, keď som odblokoval tú rýchlosť na tých 35 km za hodinu, tak vtedy som cítil, ako keby dostal motor extra možno 200, možno 250 W. A naozaj to je také malé žihadielko a presne sa mi toto páči, pretože nikto by nečakal od toho, že tento bike pôjde 35 alebo 40 možno km za hodinu s nejakým ľahším pasažierom a naozaj je to také živé a mne sa to páči. Tá responsivita toho tlakového snímača, keď aj prestanete pedalovať, tak je takmer okamžitá. Je to o mnoho lepšie z môjho pohľadu, ako keď mám nejaký štandardný bicykel, ktorý má pass senzor, kde keď prestanete pedalovať, ešte cítite, že vás ten motor ženie ešte nejakú sekundu a pol. Toto hodnotím veľmi pozitívne, je to jeden z najlepších prvkov. Samozrejme, nesmiem zabudnúť, že tento bicykel má iba 18,6 kg. Uvedomte si prosím, že tento bike má dve baterky a má iba 18 kg. To znamená, že ho nemusíte poisťovať, pretože oficiálne tam má 250 W motor, je to tam aj na motore napísané, má do 25 km za hodinu rýchlosť oficiálnu, ktorú tam viete proste mať a zároveň tá váha je do 25 kg, takže nemusíte nič riešiť. Tú rýchlosť si viete odblokovať, plyn si viete odmontovať, viete mať úplne legálny bicykel. Takže o starosti máte postarané a navyše tu máte ešte aj štítok, ktorý informuje o tom, že to je CE Certified a neviem čo ešte, nejaké ďalšie veci, ktoré asi potrebujete. K tomu hlavne je tam váha
tých 18,6 kg. A ja som nechcel veriť, že fakt tento bicykel má 18,6 kg. OK. Skvelou správou je to, že tu máme síce 250 W motor oficiálne, ale ten motor je obrovský. A keď som si porovnal motor NGP20 a motor PVI Libon, mali by byť oba rovnaké 250 W. Takmer raz tak veľký je motor v PVI Libone. To znamená, že ja si osobne myslím, že tu nie je 250 W motor, ale 500 W motor. Chcem len pripomenúť, že toto je medzinárodná verzia a môže byť rozdiel medzi CE verziou a medzi verziou International. Samozrejme, brzdy sú hydraulické a keď brzdíte z 35 km rýchlosti, tak sa vám presne ten brzdný účinok hydraulických brzd úplne náramne hodí. K brzdám nemám nič, čo by som vytkol. Fungujú veľmi dobre, spoľahlivo, precízne. Som s tým maximálne spokojný. A navyše, ja ako 1,90 cm jazdec sa cítim dosť komfortne a ešte stále môžem si dať vyššie sedenie a vyššie si môžem dať aj riadidla. Takže kľudne by som sa nebál. Je to skladačka, takže určite poteší ľudí, ktorí potrebujú cestovať s bicyklom do mesta, alebo povedzme, že chcú ísť vlakom a potom po meste sa bicyklovať po cyklochodníkoch, tak vás rozhodne poteší to, že bicykel je skladačka a má tu taký špeciálny magnetický patent, kde budete vedieť veľmi pekne zložiť ten bicykel a pod prevodníkom máme také transportné koliesko a s ním to pekne krásne posúvať, pokiaľ by ste potrebovali niekde po nástupišti a tak podobne. Ale tých 18 kg je podľa mňa veľmi príjemná váha aj pre ženy a pre dámy, takže myslím si, že toto by mohol byť veľmi dobre predávajúci sa bicykel. Samozrejme, vecou, čo mi tu veľmi imponuje, je aj Smart Display, ktorý vie zrkadliť navigáciu, ale navigáciu viete zrkadliť len v tej aplikácii Bike Go. Keď si to nastavíte a budete to mať tam, viete si pekne zrkadliť tú navigáciu. Ukazuje vám šipky, kedy budete musieť odbočovať doľava, doprava, koľko máte ešte do cieľa, ako idete rýchlo. Zároveň ten displej má USB-C nabíjanie, čo nemá veľmi veľa displejov pri takýchto veciach, ako sú e-bajky alebo elektrické kolobežky. Väčšinou sú tam tie klasické USB-A porty, takže tiež je to nejaká úroveň vyššie. V tej aplikácii si veľa vecí neviete nastaviť. Mňa to trošku mrzí, že aj napriek tomu, že je tu rovnaký displej, ako používa ADO A20R, tak nemáme tu možnosť ukazovania okrem percent voltov. Mne by tie volty viacej svedčali, aby som ich videl, ako percenta. Ale dobre, sú tam percenta, našťastie tam nie sú dieliky, lebo tie stoja za hovno. Inak je ten displej veľmi dobre čitateľný aj za takého slnečného svetla, ako máme teraz. Samozrejme, ako každý bicykel, aj tento má pár múch, tento má skôr pár mušičiek, ktoré mi tu trošku tak možno prekážajú. Asi tou najväčšou mušičkou, ktorá mi tu vadí, je to, že máme tu iba 58 zubový prevodník. To znamená, že pri rýchlosti pedalovania nad 20 km za hodinu sa vystavujete ghost pedalingu. Ja som to už spomínal trošku skôr vo videu. Ten ghost pedaling vlastne znamená to, že príliš rýchlo pedalujete a máte pocit, že pedalujete do prázdna. NGP20 má 64 zubový prevodník a tam sa dá reálne dobre pedalovať do nejakej rýchlosti 23-4 km za hodinu, ale nad tou rýchlosťou už je to zase ghost pedaling. Takže ja mám na ceste zo pár vylepšení, ktoré by toto mohli odstrániť. O tom poviem trošku neskôr v tomto videu a celkovo prinesiem samostatné video o vylepšeniach pre tento bike. Zadné svetlo vám funguje jedine vtedy, pokiaľ ho máte zapnuté s touto baterkou. Ak zapnete túto baterku, máte instantne počas dňa, počas noci stále zadné svetlo zapnuté. Čo mi tu trošičku prekáža je to, že ľudia za mnou nevidia, či brzdím alebo nie, pretože to je vyslovene iba ako zadné svetlo bez brzdového svetla. To je trošku škoda, že to výrobca trošku lepšie nevymyslel. A asi takou poslednou vecou, čo mi tu vadí, je to, že tu nemám zadný nosič. Mne by sa ten zadný nosič veľmi hodil, myslím si, že takmer každému. Čo vidím vo facebookovej skupine, tak veľa ľudí sa práve na ten zadný nosič pýta. A ten originál z portfólia PVI stojí za hovno. To musím mu povedať úprimne, ako to je. Keď som to videl, nepáči sa mi, akým spôsobom je osadený. Neladí to s tým bicyklom a podľa mňa nebude ani nejako pevný. To mohol výrobca trošku lepšie poriešiť a na zadok toho zadného nosiča inštalovať pekné zadné svetlo aj s brzdovým svetlom. Bolo by to omnoho lepšie viditeľné a myslím si, že by s týmto riešením bolo viacej ľudí v pohode. A inak fakt ja neviem, čo by som tomu bajku vytkol. Akože mne sa strašne páči, ako to jazdí. A áno, asi jedna ešte vec. Vadí mi to, že keď chcem jazdiť iba čisto na plyn, musím to mať nastavené na displeji ako režim 0. Ako náhle tam dám 1, 2, 3, tak už mi proste plyn nereaguje, nejde. Ide iba čisto asistovaná pomoc. Mohlo to byť proste urobené tak, ako to má väčšina bajkov. A pýtate sa, pre koho je tento bicykel? Je presne pre mňa.
Síce mohol by som trošku schudnúť, aby som mal lepší dojazd, ale je to proste pre ľudí v meste. Pokiaľ sa potrebujete dopraviť z bodu A do bodu B aj trošku rýchlejšie ako pripúšťajú normy, tak toto je vynikajúci prostriedok. Hodí sa perfektne pre dámy, pre pánov. Nebudete mať problém prenášať tento bicykel, pretože má iba 18,6 či 18,5 kg. Ak si kúpite verziu iba s jednou baterkou, tak tá váha bude niekde na úrovni 16 kg. To je naozaj úplne, že na e-bike, na mestský e-bike nič váha. Nič. Zero, nothing. Takže je to výborný parťák do mesta, ktorý nemusíte poisťovať. Nemyslím si, že vás nejakým spôsobom v niečom sklame. Samozrejme, zvážte to, že v akom meste bývate, pretože tento bicykel aj napriek tomu, že má v píku výkon až 800 W, sa určite nebude hodiť do nejakých strmých kopcov. Toto nie je bicykel na strmé kopce, pretože tu nemá tú prehádzovačku, alebo systém bezprevodových stupňov prináša určité obmedzenia. To obmedzenie je napríklad to, že keď budete chcieť ísť do tiahleho, do strmého kopca, tak to proste neušľapete s tým bicyklom. Alebo s veľkými problémami. Takže toto sa skôr hodí presne na Bratislavu, mimo pravdepodobne Kamzíka a týchto hornatých častí, ktoré sú tu troška, ale na pohyb v meste a na prekonávanie tých takých mestských nadjazdov, podjazdov a podobne je to ideálny parťák. No a v priebehu videa som viackrát spomenul to, že tento bicykel pôjde podnôž, v úvodzovkách podnôž tým, že ho vylepším. A keď som to tak narátal, tak chystám na tento bike nejakých 10-11 vylepšení. Čiže bude tu úplne nová vidlica, nové riadidlá, bude tu nový remeň a samozrejme aj prevodník, aby som to vedel ušľapať aj vo vyšších rýchlostiach. Pridám tu zadný nosič, sedlovku a ešte nejaké doplnky, nejaké prvky. Takže približne za nejaký mesiac a pol pripravím video, kde vám ukážem, ako som prerobil tento bicykel, takže užite si to, ako to v mojom podaní vyzerá teraz. Nuž a to je všetko, čo som chcel povedať k vyčerpávajúcej recenzii na PVI Libon. Verím, že sa vám video páčilo a ja dúfam, že budete mať aj komentáre a veľmi ma zaujíma váš názor, takže určite mi napíšte komentár, čo si myslíte o tomto bajku. Ak vás video potešilo, tak budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu samozrejme podporíte odberom tohto YouTubeového kanála. A ten postupný rozvoj tohto bicykla nájdete na mojom Instagrame, takže ten môžete odoberať tiež. To bolo všetko, ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšej recenzii, pri ďalšom videu, nech už to bude test alebo recenzia čohokoľvek. Čaute, majte krásny deň.